Ja som si nevolal rok. Neviem, čo mám číslo. Haló, ožran. Čo je? Čo som to videl, aké videjko, že si tam padol? Ale nepadol. Čo to bolo? Hádam si nespal. Som sa zdvíhal pre telefón. Som si aj myslel, že to by si nespravil hento. Že by sa ti hen tak... To čo si pil? Vodku. Koľko si toho vypil? Ja neviem, strašne rýchlo, ty koľko to nedalo. Čo ti jebe? Ja som skoro umrel, keď si... Ja som pozeral a 10 minút malo to video a si mal, neviem, mal si normálne sluchátka na hlave, úplne na onom, na plešine a zrazu len, že tu. A som skoro umrel, ty si, koľko to bolo, koľko hodín? Čo? Koľko bolo hodín? Ja neviem ani keď som zaspal, čo si A ty si spal na zemi, či čo? nie v posteli, počúvaj, však ja som No. o 7 ráno vstal, že som vyspaný, aby som zaspal na nejakej 10. alebo 11. Ja som mal 2 hodiny streama, aby som pustil streama, na 2 hodiny som aj spal. No isto. Ty si kokot. Ježišmaria, to len tak skoro si sa uložil? No a hneď to bola chvíľočka. Počúvaj, čo by bolo mne, keby som si dal pohár toho? Ty kokot, to by som bol v piči. A to si vodku pil? To prečo nie nejaké víno? Som chlapek, kokot. Jaj, to je fakt, ty kokot. To je fakt, to ma nenapadlo do piče. Neviem, že ti hovorím. Hej, Treba takto si dať. čo ti jebe? To sa nemáš čo volať. Ja som už skoro umrel, si sa zjebal. Piče. Aj, bože. Ty kokot, že 10 hodín asi išiel spať, to bola jeba, to je krásne. Aspoň sa vyspal, no čo? Ja už som sa takto nevyspal rok. Tak to ne? Že ja už som sa takto nevyspal rok, ty si sa aspoň vyspal, to je jeba. To je výška. Ideš cvičiť? Ti jebe? Neviem, asi nie. Nepôjdeš, hej? Ja pôjdem asi za hodinku. Za hodinku? No, pôjdem o 3 si trochu ponaťahovať chrbátik. A piče. Dobre, Morečko, len to som chcel. Tak je mi čo si volaj. OK, dohodnuté, ahoj, ahoj. Čiže o 10. išiel spať, ja to nechápem. To je neskutočné, o 10. spať je dobré. O 10. si lahnúť, to je príjemné. To je príjemné. To môže byť.